Pozor, dobrá indícia. Dobrá. Počkaj, si to musím prekresliť. Varím, ale nejem. Nalievam, ale nepijem. Ja mám indíciu na mňa, že varím, ale pijem. Reči bez očí. Možno, že nahráva knihy. Zdenka, opäť raz sa potvrdilo, ako už neraz v tomto storočí aj minulom, že... Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.